vítám vás pri robenia automatu. Takže máme tu je to skladá sa to z troch častí. Z tejto vidíte, tu môže byť taký spád, tu diera. A takto sa to skladá. Takto, a toto je taký spád. Ukážem vám ho, takýto spád. Na ňo pripevníte takto. A takto ho. Potom. A druhá časť. Takáto, skladá sa to z tohto. Štvorku, jednotku. Potom tu trojku, dvojku. A aj tu trojku. Potom vznikne vám takéto okienko a tam dáte to takto aj na to, nad to. Toto potom pripojíte sem, ale to potom vám ukážeme. Posledná časť je táto, tu je taký spád. Skladá sa to z trojky, štvorky, jednotky, dvojky, aj tu, dvojky, štvorky, trojky, jednotky. Potom musíte mať takéto ešte, hladké, a to už potom budete mať. Toto pripojíte sem, toto z dozadu. A nakoniec posledné, pripojíte takto. Jasné, že to môže byť aj v inej farbe, nie len žltej. Môžete to urobiť aj červené, kľudne. A potom sem dáte, položíte takto ďalekohľad alebo inú vec. Alebo môže to byť aj vzadu ten otvor. Potom on ťukne a vypadne mu to z dola. Zasadená ukážka. Iba ťukne. Alebo zozadu to uvidíte takto. Proste to tam vloží a mu to vypadne. Vloží. Tak toto tam dá. A vypadne mu to z dola. Takže toto je všetko z našho videjka a dovidenia na budúce. Čaute.